Mám pre vás príjemné odporúčanie, keďže mi záleží na tom, aby ste mali dobrú pleť, ale vieme, že je leto a chceme sa menej lesknúť, chceme vyzerať dobre, nechce sa nám ale veľa toho používať, chceme preventívne bojovať aj proti pigmentovým škvrnám, alebo teda aby nám nevznikali nové, chcem, aby to bolo praktické, aby sme si to vedeli zobrať aj kdekoľvek, keď cestujeme, tak mne sa celkom za túto poslednú dobu asi 3 týždňov osvedčili 3 produkty na pleť. Teraz sa nebavíme o očnej starostlivosti, to je zvlášť etapa alebo téma na iné video. Ale 3 produkty sa mi veľmi osvedčili a keďže patrí medzi tie typy pleti, ktoré sa ešte veľmi mastia, tak myslím, že to môže byť pre vás prínosom. Ak ste naopak ako keby suchší typ, tak vy tam môžete kľudne si ešte pridať nejaké 1, 2, 3 produkty, to už je na vás. Toto je naozaj také, že jednoduché, rýchle a efektné. Začína to dôležitým krokom a to je čistenie. My potrebujeme ráno tú pleť dôkladne očistiť, ale nie iba kvôli tomu, že sa mastí a tam sú tam tie nečistoty, ale my ju aj pripravíme. Reaper čistenie je skvelé v tom, že vám vlastne odmastí, on urobí taký ten lifting, to znamená, že keďže používame v lete menej prípravkov, tak keď si vyberiete Reaper čistenie, tak vás zachráni, pretože vám robí práve to aj tú protivráskovú starostlivosť takú intenzívnu, čiže vám vypína viacej pleť, povieme si v druhom videjku aj, že prečo, čo a čo obsahuje, ale používate ho vlastne každé ráno a večer, alebo teda hlavne aj ráno. Máte pocit takého ako keby vypnutia, a následne není tá pleť taká, že by bola nejaká masná alebo vláčna. Na to si hneď aplikujem liftingové sérum. Ja dokonca nedávam teda ráno pleťovú vodu, ale vy si ju kľudne dajte. Liftingové sérum je super v tom, že totálne zmatní pleť. Je to špička medzi sérami, čo sa týka starostlivosti o pleť. Opäť si povieme za chvíľku, že prečo. Zachráni ma tým, že mi krásne zdvíha tie kontúry tváre, vypína pleť, zmatňuje, vyhladí a nemám pocit, že toho mám na pleti veľa. Čiže vyčistím a dám nejakú špeciálnu starostlivosť, to je práve liftingové sérum. Máte tu dokonca aj taký piestik, kde vám ukazuje, koľko toho míňate. Priznám sa, že naozaj ja, keď ho používam ráno aj večer, tak ho rýchlejšie miniem, ale je to super v tom, že to spĺňa to, čo potrebujem ja alebo aj vy. Doprajte si to, možno, že menej prípravkov, ale zase intenzívnych treba používať tieto 2 mesiace. No a tretí krok, faktor. Osobne ja používam 50-ku, pre mňa je 30-ka fajn, ale na zmiešanú masnú pleť sa budete cítiť masné. Aj keď sa s vami rozprávam, tento 50-kový je riedka konzistencia, je teda vhodný na telo, je to rodinný, by som povedala, opalovák, ale vy ho môžete používať aj na svoju pleť. Tým, že má takú dobrú konzistenciu, pekne sa priľne v strebe, nemáte pocit, že ste moc nakremované a chráni vás voči tým pigmentovým škvrnám počas dňa. Čiže toto je také trojkombo rýchleho ošetrenia pleti, intenzívneho zároveň, pretože tam máte tú starostlivosť protivráskovú, by som povedala, skvelú a ochranu aj proti pigmentovým škvrnám. Večernú starostlivosť si doprajte intenzívnejšie, to znamená, tam si doprajte viac prípravkov, tie, čo máte obľúbené. Už môžete proste sa s tým viacej pohrať, dať si masky, ale na to ranné používanie v tieto teplá alebo pri cestovaní sú za mňa skvelé. Prečo si vyberám práve Reaper kolekciu? Pretože je to luxusná kolekcia alebo prípravky z nej, ktoré vám pomôžu rýchlejšie dať pleť do poriadku, opravujú pleť, no a majú komplex látok, takých 3 najhlavnejších, a to sú hlavne kmeňové bunky, ktoré dokážu opravovať a podržať tam tie zdravé bunky o mnoho dlhšie, dokážu ako keby opravovať, čo je veľká výhoda a kmeňové bunky sú veľmi pýtané v kozmetológii, neviem, či ste o tom vedeli. Ďalšie látky sú peptidy, tie nám pomáhajú vypínať pleť, urobiť taký ten objem, preto Reaper kolekcia pri dlhodobom používaní klientky, keď vidia zmenu, tak je to práve v tom, že tak vypne krásne pleť, tak to sú tie peptidy. A potom tam ešte máme látky, ktoré zvyšujú vlastnú tvorbu kyseliny hyaluronovej. A to je zase to, aby sme mali takú sviežu tvár. Čiže akékoľvek prípravky si kombinujete s Reaper kolekciou, to je to najlepšie, alebo ak sa vám nechce veľa prípravkov používať, tak siahnite práve po Reaper prípravkoch. Čo sa týka čistiacej peny, urobí sa vám z toho teda taká pena. Je to výborné, pretože to revitalizuje, čistí a vypína
Môžete to používať na krk aj na dekolt. Je to taká hustá, lepivá konzistencia, ktorú potrebujete zriediť s vodou, napeniť si vlastne tú tvár, je to veľmi príjemné a bude sa vám to páčiť. A čo sa týka liftingového séra, tak tam sú dve také látky. Volá sa to, že modrý zázvor, ktorý je protizápalový a podporuje to, že má hojivé účinky na či akné, alebo aj exémy. Preto keď ja niekedy neviem, že čo skôr, tak keď tam liftingové sérum, tak viem, že mi zahojí aj nejaké akné, aj nejakú líše alebo nejaký exém na tvári. A ďalšia látka je extrakt z klaňoplašky čínskej. Zase je to špeciálna látka, ktorá revitalizuje, obnovuje pleť. A tých látok je tam samozrejme viacej. Hlavné sú tie 3, ktoré som vám spomínala v predošlom videu. A toto boli také pripomienky, aby ste možno vedeli, čo máte používať alebo čo aj odporučiť niekomu inému.